Grafický editor Photoshop CS4 je program zameraný na tvorbu a úpravu bitmapovej grafiky, klasických i digitálnych fotografií. Tieto videá vám pomôžu pri osvojení štandardných pracovných postupov, ale aj noviniek pri spracovaní grafiky pomocou Adobe Photoshop CS4. Takže začneme spustením programu. Po spustení uvidíte na monitore pracovnú plochu Photoshopu. Je pripravená k okamžitému použitiu pri bežných úpravách obrázkov. V hornej časti je príkazová lišta a lišta pre nastavenie vlastných nástrojov, ktorá sa mení podľa toho, aký nástroj práve používate. Na ľavej strane je paletka nástrojov a na pravej strane sú paletky. Photoshop dokáže otvoriť väčšinu známych grafických formátov, väčšinou však budete asi otvárať fotografie vo formáte JPG. O rôznych formátoch a ich vlastnostiach si povieme neskôr. V hornej príkazovej lište zvolíme príkaz súbor otvoriť. Z ponuky Kde hľadať si vyberte adresár, v ktorom máte uložené obrázky. Môžete si vybrať aj viac obrázkov súčasne s klávesou Shift alebo Ctrl. Každý obrázok sa otvorí do samostatného okna. Budeme mu hovoriť okno dokumentu. Takže takto sa môžeme prepínať v oknách. Veľkosť zobrazenia vidíte v ľavej časti lišty na spodnej strane okna dokumentu. Obrázok sa po otvorení automaticky prispôsobí veľkosti pracovnej plochy, takže ako veľký vidíte obrázok na obrazovke, nič nevypovedá o jeho skutočnej veľkosti. Takže tento obrázok je zobrazený na 33,33%. Vedľa sú ešte informácie o veľkosti fotografie, že tento obrázok je veľký 12,8 MB. Skôr ako začneme upravovať fotografie, sa ešte zoznámime s pracovným prostredím. Takže lišta ponúk v hornej časti pracovnej plochy obsahuje všetky príkazy potrebné pre ovládanie programu. Príkazy sú rozdelené do skupín podľa ich funkcie. Paletky napravo sú samostatné okná, pomocou ktorých môžeme kontrolovať a nastavovať rôzne procesy behom úpravy obrázkov. Napríklad vrstvy, kanály, cesty, farby, masky. Je tu aj história a akcie. Môžeme s nimi aj hýbať, keď umiestnime kurzor na horný okraj. Čiže pokiaľ by nám nevyhovovalo ich postavenie, môžeme si ich hoci kde premiestniť. Môžeme ich aj zmenšiť na veľkosť ikony a znovu rozbaliť. Zoznam všetkých paletiek sa nachádza pod príkazom okna na lište. Tam si môžeme podľa potreby zapnúť a vypnúť paletku, ktorú práve potrebujeme. Napríklad si môžeme zapnúť ešte znaky, keď pracujeme napríklad s písmom. Paletky sú tiež spojené do skupín po 2 alebo 3 podľa druhu činnosti. Napríklad pod vrstvami sa nám nachádzajú aj kanály, aj cesty.